Haló, 13. august 2023. No a máme tu konečne rozpad. Máme tu konečne rozpad Slovenska, rozpad štruktúry, rozpad všetkého. Privítajme rozpad. Počúvajte, čo sa teraz deje. To je proste jedno fiasko za druhým. Doba fiasková je tu. Doba predvolebná je tu. No a včera sme prvýkrát dostali vlastne tie také tie noviny, také tie hlasovacie, áno, také tie prezentačné, takéto veľké. Tak som to otvorila. Láska to doniesla do schránky a hovorí, pozri si to len tak energeticky. Ako ja vždycky všetko len energeticky pozerám, ako to pôsobí a čo tam naňuchám, tak som to zobrala a hovorím, no už väčšie to asi nemohlo byť. Takýto formát úplne nepraktický. No a tak som to otvorila a tam také strany ako princíp. Hovorím, tak to určite nie princíp, to určite nebudeme voliť, to je prílišný rozum. Tak som to listovala a samozrejme už ku koncu boli tie známe strany, komunistická strana, neviem čo, Smer. A posledná strana, čo ma prekvapilo, neviem, či ste to videli, ale je tam taká strana, ktorá sa volá Karma. Normálne je tam taká strana, ktorá sa volá Karma. Takže hovorím, že Karma, tak toto bude možno ona. Takže planéta Karma. Jo, je to svojím spôsobom planéta. Planéta Smer, planéta komunistické Slovensko, či ako to tam je. A teraz, aby som to nepovedala nesprávne. Lebo dnes už počúvajte, nemôžete len tak hocičo povedať. Už to musíte brať na zodpovednosť, hneď to môže niekto vidieť a hneď to ide. No, takže niektoré strany sa tam doslova reinkarnovali. To minule, keď sme išli z Rakúska a videla som ten plagát Mikuláša Dzurindu, tak si hovorím, je to tu. No, takže niektoré strany sa tam tak reinkarnovali. A niektoré, normálne takýto názov, že Karma, tak som si predstavovala, že ako asi to vymýšľali tento názov tejto skupiny. No je to aj skupina. Je tam tuším 17 členov. Je tam nejaká lekárka, chirurgička, poväčšine podnikateľ, takže takáto skupinka. A predstavovala som si to, ako to vymýšľali, ako niekde sedeli v kaviarni alebo tak u niekoho doma a hovorili, Jožo, tak čo povieš, nejaký krátky názov, musí to byť jedno slovo, niečo jednoduché. A potom niekto zahlásil, a čo tak Karma? No. A všetci sa najskôr začali smiať, ale potom možno Jožo usúdil, že toto nebude zlý nápad. Tá Karma celkom to vie celkom zaujať. Trošku sa to tak zapíše tým ľuďom do podvedomia. Karma, toto ešte nebolo Karma. Karma má to taký spirituálny podtext. Áno, Karma. Všetci hovoria, že Karma je zdarma. A možno vtedy, v tom čase, prešiel niekto a povedal, Karma je zdarma. A ten Jožo povedal, bude to Karma. No, srandujeme. Ale je to zaujímavé, že takéto názvy sa tam objavujú. Jedna strana sa volá Princíp a jedna strana sa volá Karma. Sú to také celkom malé strany. Tá strana Karma má len taký maličký odstavec. Keď to uvidíte na tých novinách, tak budete vedieť, o čom hovorím. Takže má to taký maličký odstavec. Aj Princíp má maličký odstavec. To sú také strany, ktoré tam nejak tak vznikli, aby
aby to bolo o len pestruo, aby to nebolo také nudné, však tieto reinkarnované strany a tieto, ktoré vlastne tu už boli, tak vlastne, aby to nebolo také nudné. No, takže vy si to prelistujete, ten časopis v úvodzovkách, a nadobudnete taký pocit, že koľko ja mám možností, koľko ja mám možností. No ale finta je v tom, že keď si to tak lepšie prejdete, tak vlastne zistíte, že nie je o čo stať, pretože niektorí tu už boli, niektorí sú reinkarnovaní, ako keby obnovení, niektorí sú noví, áno, aby sa nepovedalo, tak tam sú aj takéto maličké strany. Ale v princípe nie je o čo stať vlastne. No, takže deje sa teraz totálny rozpad. A čo ešte si ja všímam? Strašne, odkedy je tá osa astrologická, severný uzol v Baranovi a južný vo Váhach, tak strašne sa dáva do popredia ego. Áno, ja som kráľ. Ja som včera bola pri Dunaji. A ja som zase mala taký pocit, že ja som asi neviditeľná. Asi vlastne neexistujem. Kto vie, možno si to len predstavujem, že existujem. Možno ma vidia len určití ľudia, ktorí sú tu ako keby so mnou, áno, v tejto ilúzii. Ale vlastne, možno ja vlastne ani nie som. Takže hovorí sa síce, že myslím teda som, ale to neviem tiež, či celkom bude pravda, no. Počúvajte. Normálne cyklisti išli úplne jak proste také robili tieto tam otočky, že ja som myslela, že tí ľudia sa tam vysypú na tom bicykli úplne až moje šaty sa tak dotkli sa mi šiat chvíľkami. Ja som si hovorila, tak to snáď akože veď snáď existujem, snáď oni vidia, že je tam nejaký človek. No, takže veľa ega vidím aj vo videách. A je to také, že naozaj je to zaujímavé. Odkedy je táto osa, baran, váha, váhy, baran, vôbec sa nedá počúvať už tie duchovné, spirituálne videá. Stále dookola, že sme tvorcovia, ovplyvňujeme svet myšlienkami, máme na výber, chorobu si vyberáme, stále sa to točí dookola, nič nové tam nepribudlo vlastne na tejto scéne. Čo ma vlastne fascinuje, je, ako niektorí ľudia fakt jednoducho stále dookola točia to isté. Chýba mi tam strašne taká duša, také srdce, také, že poviem teraz aj nejaký príbeh, aj nejaký svoj omyl tým ľuďom, z ktorého som sa ja niečo naučila. Je tam strašne taká veľká ilúzia, akí sú tí ľudia dokonalí, áno, ako oni všetko vedia. A samozrejme, nie je to takto u všetkých, ale badám teraz, že energeticky sa niečo veľmi zmenilo. V tom prostredí sa energeticky niečo zmenilo a je to veľmi zaujímavé, pretože minule, keď sme boli na jednej návšteve, tak jedni naši známi nám dali takú otázku, že kam sa to rúti a ako vlastne z toho von, ako vlastne to obnoviť a ako sa vrátiť naspäť k tej prírode a k niečomu takému inému. A vlastne ja som hovorila, že no ale každý musí sám v sebe to hľadať. Tu už nie je tá cesta na kolektívnej úrovni, si myslím.
ale každý si to musí sám v sebe hľadať a zároveň trošku aj s úctou pristupovať k tomu druhému, áno, trošku s takým rešpektom. Takže ono veľa spravili tie mobilné telefóny, pretože ľudia fakt stratili periférne videnie, už som o tom veľakrát hovorila, my to vidíme, keď chodíme hrávať a keď chodíme takto na cesty, tak vidíme vlastne, ako ľudia sú úplne tým poznačení, ako si nevedia užiť ten zážitok. A niektorí ale sú veľmi nádejní a niektorí sa tešia, že sa môžu rozprávať s nami a že vlastne môžu mať ten ľudský kontakt. Čiže veľa spravili aj tie telefóny, že ľudia ako keby sú vyslovene zapojení v tých skrinkách, napojení na to kolektívne, áno, na tú skreslenú realitu. A tým pádom sa stane to, že vlastne ľudia sedia doma starší a posielajú si videá o magnetických búrkach a o tom, že budú zlé vplyvy a neviem čo, kým možno niekto iný z ich generácie alebo aj nie z ich generácií má krásny čas a cestuje v tom čase. V tom istom čase sa to deje. Takže my máme strašne rôzne príbehy. Si zoberte, že sú ľudia, ktorí vám aj povedia, že oni sa nepotrebujú hýbať, oni nepotrebujú cestovať, oni sú radi doma. A ja som tiež rada doma, ale rada sa idem pozrieť niekam a potom sa vrátim domov, zase som vo svojej nore a potom zase sa rada hýbem. A naozaj to človeku otvára oči. Pretože ten strach, ktorý vlastne rozsiali tie médiá a to, čo vidíme na internete, tak ten je ešte stále veľký. Takže ako z toho von? Neviem, či toto už sa bude diať na kolektívnej úrovni a možno tá staršia generácia bude namietať a povie, že v jednote je sila. Ale ja, čo sledujem ľudí, tak poviem to tak, že každý je ako keby na nejakom inom, nechcem to povedať, že leveli, lebo to je také ako nadradené, že niekto je vyššie, niekto je nižšie. Každý spoznáva niečo iné a každý sa máme niečo iné naučiť, každý máme svoje výzvy, áno. Ale keď to je príliš odlišné, tak vlastne jeden nepočuje druhého a druhý nepočuje prvého. A tí ľudia vlastne, to je ako keby ste hrách na stenu hádzali, áno, že proste nič sa tam neudeje. Takže ono častokrát to je aj v tých signálových komunikáciách tak, ja sem tam sa mi to stane, že jednoducho niekomu niečo pošlem a prejde nejaký čas a ten človek mi pošle to isté. On mi pošle úplne to isté a ja mu potom napíšem, veď toto som ti posielala pred 2 týždňami. A vlastne ten človek napíše, je, prepáč, ja som si to nevšimla, asi som proste. A takto to je, my sme strašne zahltení. A to je vlastne cieľ aj týchto internetov, tabletov a mobilov, dostať tú myseľ do takého zahltenia, až presítenia, že vlastne aj keby ste sa mali niečo podstatné dozvedieť, tak vy nemáte šancu v tej záplave informácií nájsť to správne riešenie. A možno ani to nie je potrebné, je potrebné naladiť sa na seba a naladiť sa dovnútra. Čiže tie matrixy sú tak rôzne, že ja niekedy čumím. Fakt. Niekto si užíva tie cesty, niekto chodí na dovolenky, chodí na malé výlety, chodí, ja neviem, ľudia chodia k moru teraz. A užívajú si to. A potom sú takí ľudia, ktorí naozaj vám všetky katastrofy povedia na prvú. Všetko to vysypú zo seba. A vlastne vyjde najavo, že absolútne nikam nechodia a že im je dobre tak, jak je.
Ale nemyslím si. Myslím si, že keby trošku vyliezli z toho svojho ukrytu a trošku sa poobzerali, tak by tam videli niečo zaujímavé. Takže tiež moja jedna známa minule povedala, že svet je toxický a nemám chuť sa nikde pozerať. A ja som jej hovorila, na základe čoho si to myslíš? No veď sa pozri, veď to dennodenne čítam. A hovorím, aha, čítaš, tak ty to čítaš. A to je vlastne tá chyba, pretože my sa fakt hýbeme, veľa sa hýbeme, teraz vlastne cestujeme po Rakúsku, vždycky zahráme nejaký koncert a potom na jednu, na dve noci prespíme. A je to také, že naozaj stretávame rôznych ľudí. Niekedy sú naše historky smiešné, niekedy sú naše historky absurdné, ale stretávame rôznych ľudí. A je to tak, že ten internet vlastne ešte stále vytvára skreslenú realitu a je to úplne nádherné, počúvajte, nádherné je to, ako to vlastne funguje, ako to vlastne všetko je krásne tak sformované do presne takej polohy, ako vlastne to má byť. Ľudia sa dozvedia len nejakú jednu stranu, ako keby ste sa pozerali len takto a vidíte, ja sa teraz pozerám na knihu a vidím len jednu stranu knihy a nevidím to ďalej, áno. Čiže je to krásne vymyslené. Táto ilúzia je naozaj krásne vymyslená a tieto médiá, oni vlastne už dostatočne objavili všetky spôsoby manipulácie a stratégií a neviem čo všetkého, aby vlastne vyformovala práve takúto realitu. Takže je to také, že tí ľudia si vlastne sami sebe škodia, pretože žijú v tom, že svet je zlý a vlastne áno, ono je to zrkadlo. Z časti je to zrkadlo, keď si to takto nastavím, tak budem vidieť, že svet je zlý. Pretože my keď máme zlú náladu, tak to je úplne jedno, čo vidíme. Môžeme vidieť aj neviem aké krásne veci a budeme otrávení. Minule sme boli v, neviem, či v Hornbachu alebo v Oby a bola tam taká staršia pani, ktorá bola dosť taká ťažkopádna a mala som taký pocit, že asi ju bolí telo. Potom, keď ona nablokovala ten tovar a keď sme odišli aj s tými kvetmi, aj s, neviem čo všetko sme kupovali, tak vlastne sme sa tak rozprávali medzi sebou s mojou láskou, že fú, že toto bola ťažká energia, veľmi ťažká energia. Ale ja, keď som sa na ňu tak ešte raz pozrela, tak hovorím mojej láske, pozri sa na ňu, ona má opuchnuté oči, ona má veľa vody v tele, ona má opuchnuté nohy, preto si dáva len takéto tenisky voľné. A vlastne je to taká neznalosť ľudí, ako vlastne s tým telom narábať. A čo ja som naňuchala, bolo, že táto osoba vlastne preto bola taká ťažkopádna a iritovaná, keď nás videla, že zase musí niečo robiť a musí sa pohnúť z tej kasy, pretože vlastne ju bolelo telo. Veľa ľudí je teraz v takom stave, že bolí ich telo a nechcem všetko zvaľovať na zázračné tekutiny, ktoré ľudia majú v sebe, ale tak trošku to pracuje. S tým sa samozrejme rátalo, že to takto neskôr bude pôsobiť a už samozrejme si to ľudia nepriznajú a možno ani lekári si to nepriznajú a možno aj lekári niektorí vedia, ale si to nechávajú pre seba. A sú aj takí lekári, ktorí keď vidia to zničené telo, tak sa hneď spýtajú, že mali ste zázračnú látku, máte v sebe jednu dávku, dve dávky, tri dávky. Takto je to. Takže veľa z toho, čo vidíme, čo nás irituje, vlastne vzniká aj preto, že tí ľudia nie sú v pohode ani psychicky, ani fyzicky. Keď nie sme v pohode fyzicky, nemôžeme byť v pohode ani psychicky a je to taká neznalosť vlastne, že
teraz trošku prejdem na inú tému, ale potom sa znovu vrátim k tomu rozpadu, čo som spomínala na začiatku. Je to taká neznalosť ľudí, že ľudia vlastne si dávajú minerály a doplnky a všetko potrebné pre telo až vtedy, keď je zlé. Vtedy sú si schopní kúpiť aj najdrahšie čaje, kvapky, neviem čo všetko. Čisté produkty, sú schopní cvičiť, držať diety a neviem čo všetko. Ísť do detoxu a neviem čo všetko úplne extrémne. Ale ono to vidíte aj na tých kvetoch, pretože ja teraz, keď takto pozorujem kvety, tak vlastne zisťujem, že keď sa kvety hnoja stále, im dodávate to hnojivo. Maličku kvapku tam stačí kvapnúť do tej vody a ono ich to ako keby udrží. Ono ich to... majú lesklejšie listy, áno, kvitnú lepšie. Kvety, ktoré sa hnoja pravidelne, nikdy na nich nebude pleseň. Oni nemajú škodcov, málo kedy. To ich, museli by ste ich super prelievať, aby boli mokré, aby sa na nich dali mušky alebo niečo. Ale keď sú pekne zaliaté a nepláva to tam a proste pracuje to ako má, tak tie kvety veľmi rýchlo rastú. Takže vidno to aj na kvetoch, že vlastne takto to všetko pracuje. No a aj samotní záhradkári niektorí hovoria, že to nie, to sa iba dvakrát do roka prihnojuje. Ale ja som v spojení s kvetmi a rastlinami na dennej báze a ja im dávam všeličo a naozaj... vidím, že tie kvety to vnímajú. Oni proste sa rozširujú do šírky, do dĺžky. Dáte tam, dajme tomu, do zeme nejaké kamienky, tak aj z toho majú minerály a kvety, napríklad, ktoré máme pri chodbe a majú v sebe tie kamienky, tak oni veľmi rýchlo, ako keby išli do šírky, veľmi rýchlo narástli. Ako kvety, ktoré to nemali. Takže vy si to síce tak poviete, že ja to necítim a toto není. Takisto niekto môže povedať, že ja tam necítim rozdiel, keď niekto dáva šungit do vody a keď niekto dáva si vodu z vodovodu. Niekto povie, ja tam necítim rozdiel, ani na tom nič necítim. Ale keby ste si zobrali dlhodobý rámec, a pozorovali by ste to mesiac, dva, tak by ste zistili, že by sa to začalo prejavovať na vlasoch. Proste my ľudia sme trošku takí hlúpi v tom, pretože ľudia sa vždy pozerajú na tú krátku etapu, áno. Niekto povie, nič mi to neurobilo. A keď som sa ho spýtala, že no a koľko si to bral, koľko si to brala, tak ten dotyčný alebo dotyčná povie, že no veď tak dva dni som si to dala, nič také som necítila. To je strašne málo. Tam musí byť proste dlhý časový rámec. No a toto všetko vidno na kvetoch. Čiže vlastne tie frustrácie zo svojho tela sú častokrát z toho, že sú tam minerálové deficity. Už Joel Wallach skúmal tieto minerály. On pracoval ako farmár najskôr s rastlinami, potom ako so zvieratami. A zistil, že zvieratám sú pravidelne na pravidelnej báze pridávané minerály. Oni dostávajú kalcium, krávy, ktoré musia prežiť. Tam proste niekde, neviem v akej časti Ameriky, kde majú tie veľké pastviny a proste farmy, tak tieto zvieratá vlastne na pravidelnej báze dostávajú do krmiva krásne minerály. A vlastne on už keď pracoval so zvieratami,
Tak sa pýtal vlastne sám seba a zároveň aj iných, že prečo, keď zvieratá dostávajú na pravidelnej báze minerály, tak to nerobia ľudia. A vlastne potom sa mu stala taká kuleha s okom. Jemu vlastne ako keby začalo zašklbávať oko, prišiel tam k tej očnej lekárke. A ona úplne vôbec nevedela, čo mu má povedať, tak mu povedala, že on má nezvyčajne dlhé mihalnice, áno. Že on má nezvyčajne dlhé mihalnice a jak vlastne ako keby žmúrka, tak mu to tvorí taký vejar a vlastne z toho to vlastne je. Takže odišiel frustrovaný, opisuje tam túto návštevu vlastne u tejto lekárky. Potom prišiel domov, našiel si nejakú knihu v knižnici, tam to vyčítal, nejaká sestrička to tam písala, že musíš si dať kalcium, keď máš proste takéto zášklby oka a neviem čo. Tak išiel do stajne, zobral si guličky kalciové, ktoré boli pre ovce, kozy a iné zvieratá, ktoré mal na starosti. A to si dával a za pár hodín normálne mu oko zaklapalo a všetko sa mu tam zrovnalo. Takže vlastne toto bol vlastne začiatok jeho výskumu. Joel Wallach vlastne vyhral niekoľko sporov s lekármi a oni ho nemali radi, pretože za každý mal pravdu. Bol to vedec, ktorý bádateľ vlastne ešte žije. Nepotrebuje byť videný, pretože potrebuje mať normálny život a plánuje sa dožiť cez 100 rokov, pretože vlastne pochopil, že minerály sú základ. A jednoducho lekári ho nemali radi a nemajú ho radi, pretože im kazí biznis. Pretože ktokoľvek si naštuduje tieto knihy, tak vlastne zistí, že ako to vlastne je. Takže ľudia nevedia, veľa vecí ľudia nevedia a dostávajú sa potom do takých zápeklitých situácií. Takže ja som to tiež tak mala, pretože som mala neskutočné krče a krče v bruchu, predmenštruačný syndrom, endometrióza. A potom vlastne som mala ísť na tú operáciu, potom ma zabudli dať do počítačového systému, tak som nešla na tú operáciu a vlastne vtedy som zistila, aké je to neľutostné a zároveň som vlastne začala skúšať, v tom čase to boli čínske doplnky z čínskej medicíny, boli také guľočky hnedé na slezinu, tie mi dosť pomáhali. A samozrejme, odvtedy tá cesta pokračuje a pridali sa k tomu aj iné veci, ako sú bachovky, bachová terapia, aromaterapia a rôzne iné veci. Takže momentálne sa dá povedať, že som si ako keby zrovnala určitý minerálový deficit a začínam byť prosto tak nejak celkom v pohode. Mám sem tam také malé výpadky, kedy sa zdá, že to telo je také ale viem si to za pár hodín, viem so sebou niečo urobiť, áno. Buď si dať vizualizáciu, zacvičiť si, alebo si dať kúpeľ, alebo si dať minerály, alebo si pospať. Jednoducho už asi tak viem zhruba nacítiť, naňuchať, že čo to telo potrebuje. Ľudia niektorí majú veľmi mylné informácie, keď vlastne si myslia, že už až keď je zlé, tak vtedy do seba niečo nahádžem a potom zase mám ten deštruktívny návyk, áno. Zase pokračujem v tom istom. Niekto napríklad má strašný typ stravovania, chodí stále do tých fast foodov, proste pije Coca-Colu, Fantu, umelé tie látky, polotovary, neviem čo všetko.
Takže niektorým ľuďom sa zase nechce variť a vlastne z tohoto pramení, že vlastne ako keby nemajú to čerstvé jedlo. A tým pádom vznikajú patálie. Niekto má deficity spánku, niekto má v hlave mu ide ako keby stále ten takéto ako keď zapnete taký ten vo vetre, čo sa točia tie vrtulky. Tak stále vlastne sa premietajú myšlienky, točia sa turbulentne, áno. A ono je to veľmi jednoduché, ale zároveň nie je. A ešte poviem na margo tejto témy, že nemali by sme uviaznuť v žiadnom z konceptov, pretože každý má iné nastavenie a každý sme iný jednoducho. Každý z nás je iný z ríše zeleniny a tiež z ríše ovocia. To bola zvučka niekedy na ovocničkovia sa to volalo. Ale naozaj každý z nás je iný z ríše zeleniny. A niekto je hruška, niekto je jablko, niekto je neviem čo všetko. Niekto je špargľa, dajme tomu, koreňová zelenina a tak. Sú ľudia, ktorí sú uzemnenejší, majú tie korene vyvinuté a sú ľudia, ktorí sú vystrelení tam na mesiac a veľmi ťažko sa napájajú na tento priestor a vlastne celý život sa to ako keby učia, áno, na novo. Takže to je, čo sa týka tela, čo sa týka zrkadlení. Niekedy vidíme, že niekto je protivný, ale má to častokrát tento dôvod. Ja keď sa naňuchám na ľudí a trošku prejdem cez ten ich pohľad do tej ich energie, tak častokrát tam cítim bolesti tela. No, samozrejme, že médiá mlčia o zázračných látkach, o zázračných tekutinách, o absurdných úmrtiach, ktorých teraz bolo požehnanie. A o tomto sa všetkom mlčí. Takže na jednej strane sú tu tie koncepty, áno, rob toto, dostaneš toto, manifestuj, zlepšuj si život, cvič. Ale na druhej strane, podľa mňa, nám chýba takéto cítenie. Takže aktuálne hovorím, pretože celá scéna osobného rozvoja je prehltená pre mňa takým mlátením prázdnej slámy. Chýba mi tam také srdce, chýba mi tam autenticita a chýba mi tam také viac sa vedieť nacítiť na seba a ísť podľa tej intuície. Čiže samozrejme nehovorím o tom, že neovplyvňujeme si ako keby svet svojimi myšlienkami, pretože keď ľudia pozerajú takéto katastrofické videá o magnetických búrkach a sú zatvorení doma, tak asi ani nebudú mať dobrý život. Ale na druhej strane, možno je to nejaký ich tranzit, ktorý ich má čosi naučiť a takto to majú a potom prejde leto a budú v niečom inom. Takže vy nikdy neviete, čo ten človek vlastne iný, ako to má a čo vlastne on potrebuje. Možno sa niečo potrebuje tam naučiť, ešte potrebuje postať. Chvíľku sa potrebuje ako keby tak v tom vyčľapkať a potom si povie, dobre, idem ďalej. Pretože nič netrvá večne, nikto nie je šťastný 24 hodín, ani nešťastný 24 hodín. Pohybujeme sa vlastne v takých tých krivkách, áno. Že raz je to tak, raz sme v eufórii, raz nie sme v eufórii a tak nejak plávame v tom prúde. Takže aktuálne vlastne média mlčia o zázračných látkach. Čítala som článok, myslím, že na Bádateľovi, že v Austrálii bolo potvrdené, že niektorí pracovníci tej konkrétnej spoločnosti, ktorú nebudem menovať, ak si to chcete, si to pozrite na badateľ.net. Myslím, že taká je ich webovka.
A tam vlastne je napísané, že sa zistilo, že títo pracovníci, ktorí vlastne propagovali tie zázračné látky oné, tak tí vlastne mali úplne iné šarže tých zázračných látok, ktoré ako si dávali. A bolo ich niekoľko. Takže ten môj pocit, že existuje niekoľko šarží zázračných látok, bol správny. Ukazuje sa, že to bolo správne. A mám to odpozorované, pretože niektorí ľudia nemajú absolútne žiadne reakcie a ja mám pocit, ako keby tam vôbec neboli. Takže takí asi dostali nejaký vitamín C alebo nejakú vodu zriedenú alebo niečo. A potom boli takí tí na zozname, ktorí dostali tie skutočné zázračné látky v úvodzovkách. A možno tie koktejly, možno ich bolo niekoľko. Takže toto všetko vlastne vidíme teraz, teda nevidíme to, lebo na mainstreame vlastne nevidíme aktuálne nič. Popri tom sa objavujú samozrejme veľmi tragické úmrtia športovcov. Tieto úmrtia športovcov už spomínali dávno, dávno, dávno ľudia, ktorí sa zaoberali výživovými doplnkami a minerálmi. Že vlastne najviac sa to prejavuje na športovcov, ktorí si cvičením, oni si vyminú ako keby tú energiu, si ju spotrebujú a v domnení, že robia niečo správne pre svoje telo, tak vlastne makajú, áno, teraz na tom slnku tiež som videla túto vonku, ženy behali úplne o život do kopca, tak som si hovorila, super. A ono na tom by nebolo nič zlé, ale keď prídu domov, tak mali by si dať to, čo doplnia, to, čo vypotia, ako keby cez podpazušie, cez potné žľazy. Mali by si doplniť minerály. Ak tak neurobia, tak sú dobrí kandidáti na umelé kĺby. To už dokonca aj priznal nejaký lekár, ktorý sa vyjadril v mainstreame, že naši pacienti sú väčšinou ľudia, ktorí robia tréningy behu a chodia ako keby do kopca alebo chodia po schodoch hore dole, aby si vytrénovali nohy. Takže takí sú najlepší vlastne ako keby pre ten biznis, pre umelé kĺby. To už vlastne bolo publikované, to už je dávno, dávno staré, prekonané. Vznikajú potom, keď je minerálny deficit veľký, tak sa prejaví artróza, rôzne tie týdy, artritída, neviem čo všetko tam je ohľadne kosti, pretože kalcium už je vypotrebované a to telo siaha ako keby do zásob. A ono to začne brať z kosti. Ono to telo je múdre, ale hovorí si, že už som to vypotrebovalo, ty mi to nedávaš, tak ja si to zoberiem ako keby z tých kostí. A vtedy ľudia začínajú mať také problémy s chrupavkami, s rukami, odchádzajú im ako keby citlivosť prstov, cítia pohyby ramena, potom keď začnú behať, tak ich bolia nohy, kĺby, a nemôžu vôbec cvičiť ani sa hýbať, pretože už ten minerálový deficit je príliš veľký. No a samozrejme prídu k lekárovi, on im dá tú diagnózu, áno, stanoví sa diagnóza, vážna nejaká choroba, ktorá bude končiť na ída, väčšinou laryngitída, artritída, všetko je ída, nejakú ídu proste nájdu. A čo urobia? Nasadia pekne, krásne lieky. Lenže tie lieky, oni nič nevyriešia, pretože aj keď tam lekár dá doplniť nejaký doplnok, tak zase je to jednostranné. Niekedy sa stretávam s tým, že mladým ľuďom lekári dajú napríklad kalcium, áno. Ja som mala takú lekárku v Košiciach, keď som bola na internáte, tak keď sme chodili k lekárke, tak bolo takmer isté, že každý, kto sa tam objaví, dostane kalciový sirup, ktorý bol odporný, pretože v ňom boli umelé látky a väčšinou tam bol ten aspartám, ktorý bol teraz vyhlásený už za rakovinotvornú látku.
v nejakej miere už ten aspartám skrátka niečo produkuje v tele. A ja som pravdu povediac nikdy tieto sladidlá nemohla, vlastne vždycky mi z toho bolo zlé a vždy som obdivovala ľudí, ktorí si kupovali také tie nápoje Sprite, Fanta, lebo to sú všetko umelé sladidlá a to je ten umelý cukor, všetko je to ako keby vyrábané, áno. Čiže dostali sme takýto kalciový sirup, ale zase bolo to len kalcium. Povedzme, že prídete k lekárovi a on vám dá proste zinok vám predpíše, alebo ja neviem, kalcium. Ale zase, kde máte ostatné prvky? Kde máte 3,6, ktoré potrebujete? Kde máte vitamín D? Kde máte zinok? Potom sú tam také prvky ako mangán alebo meď, ktorá je dobrá na žily, aby to všetko pracovalo. Možno málo ľudí vie, že meď je dobrá na hemoroidy. Keď klesajú vlastne tie orgány, keď ženám klesá maternica, tak vlastne to už je abnormálny nedostatok medí, taký, že už je potrebný určitý čas, kým sa to znovu doplní aj s inými prvkami a kým sa to telo zregeneruje a dá do poriadku. Bohužiaľ, lekári sú dosť nevzdelaní v tejto téme, zažila som to osobne, keď som riešila zuby a prišla som na jednu drahú kliniku, tuto v Bratislave a spýtala som sa dotyčného, že čo hovorí na minerály a že mi pomáhajú minerály a pomáhajú mi rôzne drinky a také tie rôzne kalciové veci, ktoré si dávam znútra aj zvonku. A on ma vlastne vysmial. A viete, čo mi povedal? Povedal mi, že ja už sa nevyvíjam a u dospelých to nemá žiaden efekt. Tak som si hovorila, chlape môj, proste nevieš, o čom hovoríš, mám to vyskúšané na vlastnej koži a mám to aj načítané a títo lekári, oni absolútne sú nevzdelaní, pretože robia takú prácu, ako robia a vlastne oni nemajú čas ako keby sa tomu venovať a takto je to a je to smutné. Takže vlastne prídete k lekárovi, on vám dá jeden prvok. Dajme tomu, že sa vám to na chvíľku zlepší. Vy si pomyslíte, a je to super, zabralo mi to. Potom to prestanete brať, samozrejme, ako 99% ľudí. Keď im už nič nie je, tak oni všetko prestanú brať, všetko odložia, všetko je v šuflíku zavreté, aj pol roka. Potom začnú zase viac športovať, viac vydávať výkon. Príde september, treba deti nosiť do školy, treba deti nosiť na krúžky, treba byť v nejakej lepšej kondícii, áno, ako cez tie prázdniny. A zrazu sa niečo objaví zase znovu. Pretože určitý čas ste doplňali, ale to telo zase ako keby mu dojde to palivo, áno, a ono už zase začína mať tie deficity. Takže veľa úmrtí športovcov, ktorí počúvajú takýchto odborníkov, už som to minule hovorila, že sú to skôr odporníci a ako odborníci. No a vlastne teraz tiež zomrela Diana Hochy. Ona bola tvárou FitShakera, taká aplikácia na cvičenie. Ja som vám to spomínala, myslím, že minulého roku, v novembri, keď som vlastne si chcela dať do poriadku telo a kondíciu, tak som si kúpila aplikáciu FitShaker. Vlastne som to odoberala asi 3 mesiace, 4. Potrebovala som sa naučiť nejaké cvičenia pre chrbát, ako stabilizovať telo a tak, keď som ešte vlastne mala migrény a problémy s krčnou chrbticou. Tak som potrebovala ako keby sa trošku inšpirovať, že aké cviky a aké tréningy by som mohla robiť. Diana Ho bola veľkou tvárou FitShakera a vlastne Diana Ho mala abnormálne ťažké tréningy pre mňa, poviem to tak. Bola to trénerka, ktorá bola pre pokročilých.
Ja som jeden jej tréning absolvovala a už som mala dosť, mala som svalovicu, mala som... bola som proste v strašnom stave na tretí deň, pretože to telo vždycky to tak, vy si myslíte, že na druhý deň ste v poriadku a na tretí deň už potom máte ponaťahované svaly tuto a neviem čo všetko. Takže začnete mať patálie, pretože to bolo neprimerané, áno, neprimeraný výkon ste ako požadovali od tela. Takže Diana Ho bola v tvárou fit shakera, mala rada extrémy podľa mňa, mala rada výzvy a tvorila rôzne také príspevky ohľadne zdravého životného štýlu, cvičila jogu s takými prvkami, už neviem ani ako to nazvať, ona to tak kombinovala. A bolo to ale všetko viac na kondíciu ako na relax. Bolo to pomerne náročné, bolo to pre pokročilých, tak toto poviem. No a táto Diana Hochy sa utopila na Jadrane vlastne. Veľmi zaujímavý príbeh, pretože ona mala úzkostný stav z vody, z potápania, bala sa potápania. Potom stretla muža, ktorý sa stal jej priateľom. On má aj doteraz tú potápačskú školu. No a skrátka, bolo to potápanie na jeden dých. Potápanie na jeden dých je veľmi taká ošementná záležitosť, pretože na jeden krát, druhý krát vám to môže výjsť a na tretí krát skrátka budete mať možno smolu a to telo to skrátka nedá. Takže vlastne tento jej priateľ ju dostal z tej fóbie, ako keby ju naučil potápať, naučil ju prežívať v tej vode, naučil ju ako keby dýchať. A ona pred pár dňami uverejnila taký príspevok, že zvládla neviem koľko metrov v tej vode, mala tam takú fotku. No a o pár dní potom ešte raz išla vlastne do tej vody a o pár dní na to zomrela a vlastne ju našli, ako to telo tak pláva, no, že bola trošku už ako keby nad hladinou, ale už bola mŕtva. Takže toto potápanie na jeden dých je veľmi ošementná situácia. A vlastne jej sestra tam písala, že ona mala veľmi dobré obdobie a zomrela vlastne veľmi šťastná, že vlastne tie jej posledné príspevky sú také, že aký zažívala pokoj na dne, ako keby toho mora, keď sa všetko ukľudní a ako si tam pláva a aká je spokojná. A že vlastne by to mal vyskúšať každý, že to je vec ako mentálneho nastavenia, áno, že všetko je v hlave a tak. No a ja tomu verím, že je tam pokoj, pretože sama mám rada ten pocit, keď sa namočím len do vane a len tak proste som ponorená a vždy ako dieťa som takto meditovala. Vlastne už ako dieťa som toto využívala a mala som to ako takú meditáciu. Ono tá voda, ona nás vracia ako keby do tela tej matky. Ešte do stavu, kedy my sme ešte neboli privedení na svet. A vlastne preto je to taký príjemný pocit, pretože tá voda, ona nás dáva ešte do toho pôvodného stavu, ako keby, keď sme ako bábetko a sme zabalení taký v tej bubline, v tom takom fusaku, ja tomu hovorím fusak. Keď sa bábetka rodia, tak majú takú bublinu a vlastne je to ako keby chránené a si tam tak plávajú a sú napojené na tú matku. A to je vlastne tá voda. Čiže tá voda vytvára určitú ilúziu. Ja som raz na plavárni zažila takú podobnú situáciu, kedy som sa takto potápala, nadnášala a užívala som si to ticho, presne ktoré ona opisuje. No a vlastne potom som si povedala, že pôjdem ešte ďalej, ako keby na dno. No a čo sa ale nestalo? Zle som si to vymerala a keď už som šla hore, tak už som vlastne videla, ako dopadá svetlo na hladinu
A to bola vlastne tá ilúzia, ktorá tam bola, pretože sa to javilo, že už tam budem, áno, že už tam budem. Ale ešte som tam nebola a vlastne to telo je také zvláštne, že vlastne áno, vy síce zadržíte dých a poviete si, že dobre, teraz ešte vydržíš, ale v jeden moment to telo aj tak chce urobiť, áno, čiže vy nemusíte to udržať a napijete sa vody. A v takejto hĺbke vám stačí sa napiť trochu vody a vy chytíte takú paniku, že vlastne vy spotrebujete aj kyslík, pretože čo sa stane, keď sa zľakneme, urobíme... Áno, čiže my spotrebujeme kyslík, jak vlastne vydychujeme, my sa začneme potiť a vlastne vy v tej vode neviete zaujať taký ten pocit takého mnícha, že OK, nič sa mi nestane, idem ešte tam, pôjdem. Pretože tam pracujú chemické procesy. A hovorím, že tá voda, ona vytvára určitú ilúziu. Zažila som to. Zažila som to raz a potom som si povedala, toto už sa nikdy nesmie zopakovať. Už sa nikdy nesmieš takto hlboko potopiť. Toto bola moja skúsenosť. Takže ja by som sa osobne asi na potápanie nedala, pretože som zažila takúto skúsenosť, napriek tomu, že mám rada vodu, milujem vodu, tak mám pred vodou určitý rešpekt a samozrejme sa ponáram, keď plávam, tak plávam taký ten normálny štýl, že sa ponorím, vynorím, ale už nemám potrebu experimentovať a liesť tam na dno a dosť obdivujem takýchto ľudí. Samozrejme je to vec názoru, je to vec pohľadu, ale je mi jasné, že tam vzniká určitá ilúzia a spomenula som si to na to, keď som videla túto titulku, že už vieme, čo sa stalo Diane, ako to bolo. Tak som si to prečítala a spomenula som si na môj zážitok, ktorý sa odohrával, pozor, len na plavárni tuto bratislavskej, kde je ani neviem, aká hĺbka malá. Ale ono to vytvára ilúziu a skrátka, áno, je to krásne, viem si to predstaviť, že ako plávala s tými rybami a ako plávate, vlastne vidíte ten morský svet a je to určitá krása. O tom nie je pochyb, vás to môže dokonca natoľko zmiasť, že vy, verím tomu, že tam účinkuje aj ten tlak, vytvára na mozog určité veci. A nemusí to byť dobre, keď ste tam sami. Keď ste dvaja, tak predsa len, ale no, aj keď ste dvaja, no tak čo, keď sa jeden, niečo sa stane tomu jednému, tak neviem, či ten druhý má toľko síl, aby toho druhého človeka jednoducho vyťahol tou váhou hore. To si ja neviem predstaviť a radšej ani nechcem. Čo je zaujímavé, čo som si uvedomila, je to na tomto príbehu, že ako niekedy vec, ktorá je zablokovaná, vlastne môže byť nám ako keby môže byť pre nás dobrá. Takže ja si myslím, že Diana Ho, nie je to jej prvá skúsenosť so smrťou vo vode, preto vlastne mala túto fóbiu z vody a mala strach z potápania. A vlastne v tomto živote ako keby svojím spôsobom to bola nejaká ochrana, ktorá tam bola, aby ona už sa nevracala ako keby do tej minulosti. Tak mne to prišlo. Možno, že to vôbec tak nie je a aj tak by to sa stalo. Možno, že máme napísanú nejakým spôsobom aj smrť. Existuje v priestore možnosti niekoľko scenárov, ktoré pracujú. To my nevieme, pretože my vlastne vieme aj tak veľké prd o tom, ako svet funguje. Každý sa tu hrá na to, že to vie a že to je plán duše a že my si to vyberáme. Ale mne sa zdá, že všetko sú to iba také koncepty. My nevieme nič. My sa môžeme pozrieť na Zem, ktorá sa nám javí. Teraz veľa je videí, Zem je plochá, no, druhý hovoria, Zem je guľatá, tretí Zem je rovná. A teraz záleží, ale z ktorej strany sa pozeráte, z ktorej strany to chcete zmerať.
A vlastne my na planete Zem sa stále budeme pozerať iba z toho jedného uhla, áno, pretože ako je, by sme museli vyslať nejakú sondu, a ktorá by bola úplne z inej strany. A zase keby sme to vyslali, tak zase by sme to vyslali len z planety Zem. Čiže vlastne všetko je skreslené. O tomto je celý tento svet. Všetko je skreslené. A vlastne áno, my do určitej miery vytvárame zrkadlo, pretože keď sme nasratí, tak všetci ľudia sa nám zdajú takí ako čudní, áno, my budeme nadávať, že oni sú dementi a neviem čo všetko. Tuto niekto zle parkuje, tuto ma niekto serie v obchode, s košikom nemôžem prejsť, pretože si tam niečo pozerá a nemá periférne videnie, áno. Tuto je niekto nasratý na pokladni a nahučí na mňa, ja mám potom zlý deň. Ale je to také, že áno, do určitej miery je to zrkadlo a nájdeme vlastne nájdeme všetky tie vlastne veci, ktoré chceme nájsť. Takže keď chcete nájsť teórie o tom, že svet je že Zem je guľatá, tak ich nájdete. Potom keď sa pripojíte na skupinu, že Zem je plocha, tak to nájdete. A vlastne takto je to so všetkými konceptami a my ľudia si vieme ospravedlniť aj tie najdeštruktívnejšie návyky, áno. Takže niekto povie, že mňa to harmonizuje, ja musím mať tú cigaretu, áno, ja musím. Mňa to harmonizuje, ja musím si Margotku kupovať každý deň, mne to dáva niečo, keď chodím tam a tam. Pri tom to nemusí byť dobré, áno. Takže my si to takto vieme obhájiť, keď sme nasratí, samozrejme všetko sa nám zdá také šedé. Keď sme potom v dobrej nálade, tak si hovoríme, však prečo to všetci nevidia, však svet je krásny, máš tu veľa možností, môžeš sa učiť na gitare, maľovať, všetko možné skúšať, ochutnávať, veď to je krása, veď to je krásna ilúzia svojím spôsobom. A vlastne sa pozeráme cez ten filter, áno, ale relatívne aj tak vieme veľmi málo, pretože všetko je len aj tak subjektívnou skúsenosťou a nikdy to nebude objektívnou skúsenosťou, pretože sa pozeráme len zo svojej výhliadky, áno. Takže myslím si, že niekedy máme niektoré veci zablokované, ktoré niektoré veci sú naschvál zablokované, aby sme sa už nedostávali do určitých prúserov. Prečo napríklad niektorí ľudia majú autonehody, áno, ako na páse? Niekomu sa autonehoda v živote nestane. V živote nemá ani škrabanec na aute. Čiže je to tak, že ono z časti sú karty rozdané a z časti je to trošku napísané, vidno to v každej astrologickej mape. Keď sa pozriete, tak to vidíte už len na tom severnom uzli, kam mám kráčať, áno, čo je moja cesta. Tak nemôžem ísť proti prúdu, lebo hneď ma to odrazí. A je to ale mapa. Nie je to niečo, čo by sme mali brať doslovne. S týmto tiež súhlasím, že mnohí ľudia hovoria, že dobre, ale teraz keď stále budem sledovať astrológiu, tak čiastočne si viem všetko ospravedlniť, všetko si viem logicky zdôvodniť a nemusím sa už ako keby ďalej rozvíjať, pretože budem v tom, že ja to takto mám a iní to takto nemajú a ja som s tým v pohode. A to tiež nie je dobré, lebo vlastne keď stagnujeme, tak tiež to nie je dobré. Takže s tým tiež súhlasím, že vlastne, áno, do určitej miery môže byť ten astrologický alebo numerologický rozbor nebezpečný v tom, že človek sa tak uspokojí a povie si, aha, dobre, tak takto to mám, tak čo už ja budem, čo, jak budem teraz chcieť sa zlepšovať, na čo. A to je veľmi nebezpečné, takže pravda bude niekde v strede. Takže myslím si, že veľa vecí máme zablokovaných nie len tak pre srandu králikov a ľudia to potom harmonizujú, odblokovávajú a nemusí to byť šťastné. Ale hovorím, že to je taká moja polemika, to bolo prvé, čo mi napadlo, keď som to videla. Na druhej strane sú ľudia, ktorí
vyhľadávajú celý život extrémy a potom vlastne takto aj možno trošku s tým rátajú, že raz sa im to nemusí podariť. Sú takí ľudia, ktorí napríklad skákajú z rôznych budov. V jednej knihe som to videla, volá sa to Sensation Seeker, to je taký druh človeka, ktorý potrebuje adrenalín. Áno, on potrebuje stále skúšať nové veci. Sú ľudia, ktorí neznášajú stereotypy a potrebujú liesť na Eiffelové veže, na proste skok s padákom a možno chvíľková nepozornosť a proste tá smrť je rýchla. Takže asi takto. Takže nevieme, že či vlastne je to napísané, alebo to nie je napísané, alebo nakoľko s tým môžeme manévrovať. Ja som nedávno videla Krištofa Jackovského, teraz mnohí sa chytia za hlavu, že Ježiš zase spomína toho debila, pretože ja som zachytila na osobnom rozvoji, že niektorí ľudia strašne na ňo nadávajú, že mu nič nevychádza, že je negatívny a tak. Ale veľa ľudí nepozná tie jeho pôvodné videá, ktoré sú v polštine dostupné, pretože boli určitý čas boli dostupné preklady, ktoré boli v češtine. Tieto preklady ale boli dosť vystrihnuté z kontextu, pretože je iné, keď si pozrite to video v polštine s tým Krištofom Jackovským. Kto nevie, tak je to jasnovidec, ktorý vlastne pomáha aj polícii. On vie vlastne vypátrať tela, proste ľudia mu donesú nejaký napríklad stratený predmet, alebo respektíve predmet, ktorý patrí tomu človeku, ktorý sa hľadá, alebo aj psíkovi, alebo aj mačke. A on sa na to naladí, načíta si to a niekedy sa mu zobrazí mapa, kde to telo je, niekedy povie, je tam, presne popíše nejaký dom. Raz takto vyslobodil nejakú ženu, ktorá vlastne bola tehotná a mala poporodnú depresiu. Ona normálne odišla aj s dieťaťom. Odišla len v takých legínach, proste, že ide na prechádzku a proste tam bola v nejakej chate rodinnej, tam trávila čas a zase sme u toho, nedostatok minerálov, minerálové deficity, hormonálne deficity menštruačné, vtedy zažívajú ženy peklo. A poporodná depresia, to je tiež niečo, o čom sa veľmi málo hovorí a niečo, čo si ženy uvedomia až spätne. Keď už sú deti väčšie, tak povedia, že ja som mala takú depresiu, že som pomýšľala na samovraždu. Ja mám jednu takú známu v Čechách a ona vlastne sa tak priznala po rokoch, že ona mala naozaj sne patálie a mala fakt veľké, veľké problémy a našťastie to prekonala. No. Tak sú ženy, ktoré to prekonajú nejako, sa pretrápia ďalej a sú ženy, ktoré takto odídu na nejaké miesto a môže sa to skončiť aj tragicky. Takže je to takýto človek a skrátka teraz, čo som chcela povedať je, že na margo toho, že či sme tvorcovia, áno, alebo že či už to je šťastie napísané. Pretože čo povedal Krištof Jackovský v nejakom predposlednom videu, povedal, že vidí človeka, ktorý je ministrom zdravotníctva v Poľsku, ktorý bude spomínaný v médiách a nahradí ho žena. Prešlo pár dní a tento minister zdravotníctva podal demisiu, kto ho nahradil? Žena. Takže, čo mne z toho vyplýva, neviem, odkiaľ to on berie. On sa zrejme napojí na takú nejakú tú knižnicu. Niektoré veci vraj počuje a niektoré veci vidí ako obraz, ako mentálny obraz. A veľmi by ma to zaujímalo, ako to naňucháva, ako to naciťuje. Pretože on už raz mu dal takú otázku niekto, že či vyhrá Poľsko nejaký zápas. A on to veľmi správne povedal, že Poľsko prehrá a bude to šokujúce. A tak aj bolo, pretože v poslednej chvíli dali tí
tí druhí, ktorí hrali s Poľskom, tak dali gól Poľsku ako keby. Takže vlastne aj na základe toho usudzujem, že kto vie, ako to je, možno naozaj karty sú hodené a je tam nejaká maličká možnosť, ako možno manévrovať, či sa z toho zrútime, nezrútime, či pôjdeme ďalej. Ale v princípe niekedy mi to tak pripadá, že je to veľmi poctivo zrežírované, veľmi poctivo. Takže vždycky, keď počujem hovoriť ľudí s takou veľkou samozrejmosťou o tom, akými sme tvorcovia, áno, tak si hovorím, počkať, to tu by som ja mala veľké ale. Áno, samozrejme, že ten náš život ovplyvňujú tie myšlienky, o tom nie je pochyb. Ale, má to ale. Pretože keď niekto takto vie prečítať zápas, ktorý sa odohrá, ktorý ešte vlastne sa neuskutočnil a ktorý beží, tak to je veľmi zaujímavé a je to také na diskusiu vlastne, že ako to vlastne pracuje. Preto ja hovorím, majme trošku takú pokoru, pretože my nevieme nič. My vieme veľké nič, vieme veľké prd o vesmíre a o tom, ako to tu funguje a možno budeme prekvapení, keď potom už nastane tá fáza smrti a budeme sa chytať za hlavu, že že tak toto, o toto tu išlo. Takže to je vlastne tá osa baran váha, kedy ten baran hovorí, ja som schopný všetkého a mne to fakt tak pripadá, keď niekedy počujem tých ľudí, s akou istotou to prezentujú, že to je tak a nijak inak. A vlastne, keď vidím potom aj niektoré tie pravidlá, áno, spoločnosti a tam je napísané, že človek je nad všetkým, tak si tiež poviem, že počkať, k tomu by som mala tiež, ale toto je tiež svojím spôsobom také nejaké na diskusiu, pretože samozrejme, že tu platia určité vesmírne zákony a nikto nemôže stále drancovať a nikto nemôže byť neustále chudobný, len vesmír pracuje pomaly. Takže vlastne tak. Takže momentálne je to také dosť také nadradzujúce. Áno, človek nad všetkým, to je tá osa baran váha podľa mňa. Áno, učí nás to sile. Barani sú fajn v tom, že oni všetko vychrlia, proste nehrajú nejaké hry, ale občas je to hlavou proti múru a hovorí sa, že hlavou múr neprerazíš. Takže vidíme v súčasnosti dosť veľké extrémy. Úmrtia športovcov, náhle kolapsy. Samozrejme, že niektoré extrémy súvisia so športom a s nedostatkom minerálov. Niektoré úmrtia, ťažko povedať, či sú už napísané, alebo je to v každom prípade zaujímavé. A niektoré úmrtia určite sú ovplyvnené zázračnými látkami. Takže takto, no a samozrejme, že nad nami bdejú neustále vesmírne zákony, ktoré proste sú tu. A či už to pomenúvame náboženskými termínmi, alebo to používame inými termínmi, je to stále tak, že skrátka sme tu, sme v tejto ilúzii všetci a proste plávame ako keby v tom všetci a pôsobí na nás tá gravitácia a vlastne sme ako keby svojím spôsobom všetci zapojení do toho systému, či chceme, či nechceme. No, takže takto. Takže nikto nemôže byť úplne nešťastný proste dlho. Vždycky to je tak, že prejde ten tranzit a potom príde iný tranzit. Takže neviem, či ste to videli, či to tu mám hovoriť, alebo tu nemám hovoriť.
pretože málo kedy v mojich videách spomínam mená. Ale tentokrát to poviem, pretože vidím na takých bežných ľuďoch, ktorí nesledujú určité weby a určité stránky. Teraz beží vlastne tá kauza, kedy vlastne Martin Daňo podaril sa mu husársky kúsok. On vlastne sa vracal z východného Slovenska a vlastne bolo to také, že taká božia prozreteľnosť tam zapracovala, pretože to bol človek, ktorý vlastne, všetci vieme, bol vo väzení určitú dobu, potom nemohol vlastne sa vyjadrovať, publikovať určité veci a potom dlho vlastne mal ten zákaz a potom zrazu ten zákaz už bol prerušený. No a takže vracal sa vlastne z východného Slovenska, bola búrka a on už ďalej, ako keby bola noc, už nechcel proste pokračovať v ceste, tak začal skúmať, aké sú tam penzióny a hotely v blízkosti. Tak do jedného zavolal a čo si nevšimol ráno. Ráno si všimol veľmi podozrivé hlasy, ktoré spoznal. A bola to novinárka, ktorá vlastne so sudkyňou bola v jednej hotelovej izbe. Veľká kauza, ktorá vlastne sa prelomila teraz, ktorú nahradila iná kauza. Vidím to tak, ako keby tí ľudia z tej druhej strany chceli prekryť tú prvú kauzu, tak sa stalo to, že vlastne tohto Gašpara, bývalého policajného, toho náčelníka tých policajtov, vlastne opäť ho uväznili na pár dní, áno, napriek tomu, že neboli tam žiadne dôkazy. Celé si to pozrite, hovorím to len tak pre informáciu, pretože veľa ľudí nevie, možno ani ľudia, ktorí sa hýbu po dovolenkách a možno aj ľudia, ktorí nečítajú ako keby tie alternatívne weby, tak vôbec nemajú šajnu, ako sa to hovorí. Takže vlastne, čo ale chcem povedať, že podľa mňa to, že začali nové úzly v tej astrologii, severný úzol sa pohýbal ďalej a vlastne prešiel z tej osy škorpión big škorpión, prešlo to do barana váhy. Podľa mňa sa všetkým škorpiónom a ľuďom, ktorí mali planéty vo svojej astrologickej mape v škorpiončine alebo aj možno v tej opozícii škorpión bík, tu platí aj pre bíkov, tak podľa mňa trošku sa im uľavilo. Ja to cítim sama na sebe, že úplne som taká spojená s rastlinami a úplne inak fungujem ako predtým. Samozrejme, že som vám to už hovorila, boli sme na čítaní z Akáši a tam som ja veľa pochopila. Bolo to vlastne dvakrát po sebe, čiže bol to taký reset pre nás. Medzi tým sme objavili mnohé iné veci, ako si doplniť minerály, ako skombinovať stravu a tak ďalej. Ako cvičiť, ako možno ísť na seba takou mäkkosťou, nie tvrdosťou. A tým pádom vlastne je to trošku taký zjednodušený život, áno. Že keď ma niečo prekvapí, tak je to na pár hodín a potom to odznie. Najviac na jeden deň, áno. V minulosti by som to riešila oveľa dlhšie. Takže vlastne cítim to na sebe, že naozaj odkedy sú tie severné uzly tam, na tej trase baran váhy, tak vlastne vidím to aj v okolí, že škorpiónom sa ako keby trošku tak otvorili nejaké dvere, áno.
vodným znameniam, škorpión, bík, ľuďom, ktorí majú veľa planet, škorpiónovi, bíkovi, prišla určitá úľava. Ja si myslím, že vesmír to zariadil tak, že skrátka Martin Daňo mal ten blbý tranzit, ktorým prešiel, a teraz mu prišla tá dobrá vlna a vlastne on videl to, čo mal vidieť. Videl vlastne to tak, ako to mal vidieť, a vlastne to je veľká vec pre Slovensko, pretože tam vlastne vychádzajú na povrch rôzne udalosti, ako sa tie, ako si tie ženy, tie kauzy ako keby posúvali, áno. Takže vlastne je to úplne fascinujúce, že u nás na Slovensku je to tak, že novinári napíšu, áno, potom si to poposúvajú to ďalej, jeden napíše, druhý odsúdi, tretí posunie ten spis ďalej, a je to taká chobotnica. Čiže vlastne veľa vecí ako keby sa teraz tak obnovilo a otvorilo, a ja som sa strašne musela smiať, keď som to video videla. Je to lepšie ako thriller, ako vlastne tam Martin Daňo vysvetľuje, ako tam bol, a potom vlastne to zistil, a vlastne mu až buchalo srdce, pretože si uvedomil, že to nesmie pokaziť, áno, že to musí dostatočne dobre nahrať. A potom je fascinujúca tá reakcia, áno, toho súdnictva, že toto, ľudia toto majú právo na súkromie, áno, takže tí, ktorí vyťahovali doteraz súkromie iných, tak zrazu majú právo na súkromie. A ja som to tu už hovorila, veľakrát som to spomínala, ja som písala kedysi blogy do týchto formátov a nebola to dobrá skúsenosť. Teraz, keď som to deaktivovala a keď som im písala e-mail, že to potrebujem deaktivovať, tak mi nikto absolútne nenapísal. Oni vás tam berú len ako taký odpad. Áno, vy im nestojíte ani za to, aby vám napísali slušne. Češi slušne napísali z idnes.cz, že dobre, deaktivujeme vám to, nech sa vám darí. Slováci ani prd. Proste fakt som to premazala tak, že som premazala aj editor. Bolo to v čase, vlastne, keď som už bola po tých procesov, po tej akáši, a potrebovala som ako keby si vyčistiť ten priestor, áno, a povedala som si, OK, ja nepotrebujem takúto pozornosť a jednoducho nepotrebujem byť takto v žiare reflektorov, že keď si tam dá niekto moje meno, tak tam vidí tie články. A áno, niektoré tie články som písala s cieľom ako pomôcť iným, naivne, pretože to bola tá moja skúsenosť so zubami, kedy ma tí lekári tu fakt obrali aj o posledné peniaze, a ja som potom v Maďarsku si vyriešila všetko, čo som potrebovala. Takže mnohým ľuďom som dala aj kontakt, ale potom už to na nič neslúžilo, pretože sa tam napájali na mňa veľmi čudní ľudia. Niektorí mi nenapísali ani ďakujem, jednoducho veľmi spotrebné, veľmi spotrebné. Tak som si hovorila, čo čakáš, si v takom formáte, čo čakáš. No a tak som to všetko premazala a vlastne nedostala sa mi žiadna odpoveď naspäť, nič. Bolo to tam asi týždeň ešte, a potom už, keď som až napísala na nejaké riaditeľstvo alebo na neviem čo, až vtedy vlastne mi prišla, vlastne ani neprišla. Ja som sa jedného dňa tam som klikla a tam už bolo napísané, že nie je to k dispozícii, ale ani slovo, ani slovo. Ľudia, ktorí tam píšu blogy na tieto formáty, sú len takí otroci, skrátka sú len otroci, naozaj sú veľmi zneužití, pretože oni síce píšu,
ale je to na platforme tých konkrétnych spoločností, áno. A vy, keď chcete s tým hýbať, keď to zverejnia vlastne do tých médií, tak vy už s tým nemôžete urobiť nič. Takže vrátim sa ešte k tomu času, kedy som uverejnila jeden rozhovor s lekárkou, mojou známou, ktorá potom vystúpila z lekárskej komory, bolo to v čase koronavírusovej. A uverejnila som to tam, na túto platformu. No a prišla mi odpoveď, že som konšpirátorka, že tento článok musí byť okamžite vymazaný. Bez mojej reakcie, najskôr tam bola len nejaká výstraha a ten článok bol dokonca dosť čítaný. A potom sa tam ale začali nalogovávať lekári, sa začali navážať do nás a začali sa e-maily. Začali mi ľudia zle prijať. Jeden tam napísal, že mi želá, aby som bez rúška bola operovaná niekým, kto nebude mať rúško. Úplne od veci, bez kontextu, začali nás ľudia atakovať. Ja som potom vypla komentáre a to vlastne tú lekársku obec neskutočne naštvalo. Takže vypla som komentáre a vlastne vtedy som dostala správu, že áno, som konšpirátorka a článok sa nemôže objavovať na tejto platforme. Už neviem, v akom znení to bolo napísané, ani som si to neodfotila, nechcela som nič už mať s týmito ľuďmi dočinenia, pretože vy si to neviete ani len predstaviť, keď vám chodia takéto atakujúce maily a teraz je to tam a teraz proste vy nemôžete spať. Fakt som cítila na sebe aj takú energetickú záťaž, ako keby ono to stačí, že niekto na vás nadáva, no, v kuse non-stop, keď je takých ľudí 10, 20, 50, tak je samozrejme, že vy na nejakej úrovni to budete cítiť, to si nebudeme hovoriť, že nie. Mne sa začali snívať hady. Išli sme po lese a ešte predtým vlastne, ako sa toto všetko dialo, tak ja som normálne dostala také upozornenie, prišiel mi taký mentálny obraz takého hada, ktorý ma uštipol. A vlastne videla som tam taký výkričník, áno, ako keď niekomu odošlete výkričník. A si hovorím, čo to je? Potom som prišla domov, zapla som si internet a pochopila som, čo je ten výkričník. No a začala sa tirada. Takže začali nielen mňa atakovať, ale ono to malo taký širší rámec, že začali vlastne aj tú moju známu atakovať. Ich to strašne samozrejme iritovalo, že ako si to dovoluje niekto, kto je z lekárskej obce, takéto niečo povedať. A vlastne ja som aj rada, že sa to stalo, pretože bolo to poznanie, ako fungujú mainstreamové médiá. Ľudia, ktorí sú mladí a čítajú tieto denníky, tak oni nevedia, čo sa tam odohráva na tých platformách, aké je to šialené. Vy musíte mať určitý názor, musíte v určitej filozofii zostať. Nesmiete sa cez to, ako keby oni to tam dajú na chvíľku, áno, oni to tam dajú na chvíľku, ale potom zmiznete. Keď je to príliš a má to prílišnú veľkú čítanosť a stanete sa centrom tej pozornosti, ktorú ste vlastne vy ani nechceli, len ste napísali tak, jak ste to cítili a mysleli, tak môže vám to zasahovať veľmi do života. Môžete to cítiť fyzicky. Fakt, v noci som nespala a vlastne som neskutočne rada, že som ja z tejto platformy zmizla. Takže toľko moja skúsenosť s blogmi na mainstreame a teraz vlastne v tomto čase je to šokujúce, čo sa všetko deje na Slovensku. Podľa mňa je to určitá prozreteľnosť, že Martin Daňo to takto videl a že to takto odvysielal. A je to ale veľmi náročná cesta pre ňoho, si myslím. A
samozrejme aj on mal rôzne fázy, ja som ho dosť sledovala kedysi. Potom mal také obdobie, kedy samozrejme začal propagovať tie zázračné látky. Vtedy, v tom čase som vlastne ho zrušila a zrušila som odber, pretože sa mi to nepáčilo. Ale zdá sa, že tranzitovo ako keby sa niečo vrátilo do minulosti. Teraz keď ho počúvam, tak vyslovene jemu sa vrátil určitý tranzit, podľa mňa, ktorý je to vždycky tak, že nemôžeš byť nešťastník v kuse a nemôžeš drancovať tiež v kuse. Takže to sa ukázalo tak, že v tomto prípade intuícia bola väčšia ako rozum. A zhodou okolností on volal z rakúskeho čísla na to, na ten hotel, na ten hotel, áno, v Novej Lesnej v Tatrach. Takže vlastne ten majiteľ hotela, ktorý to takto prenajíma týmto celebritám, s ktorými sa priateli, tak on vlastne nemal taký pocit, že ide o Slováka a mal pocit, že rakúske číslo, že je to nejaký cudzinec a poskytol mu vlastne tú izbu. Ráno potom ale prišlo prekvapenie. Takže vlastne, keď ste to nevideli, tak si to pozrite. Pozrite si to. On to tam presne ukazuje, ako umiestnil kamery, ako mu to došlo, že čo sa tam deje. Je to veľká vec, pretože jedna osoba je novinárka a druhá je sudkyňa. Ktokoľvek by chcel povedať, že aj takéto osoby majú právo na súkromie, tak áno, ale je tam ale. Pretože samozrejme, že obidve riešili spoločné kauzy, a proste takáto vec sa nesmie stať jednoducho. V nejakom inom štáte už dávno by jedna aj druhá bola zosadená. Tuto na Slovensku proste všetci môžu všetko, áno. Ale dokedy? Pýtam sa ja, dokedy. Takže sledujem to. Túto kauzu teraz prekryla ďalšia kauza. Vlastne blížia sa voľby. Takže robia sa aj ataky na tú druhú stranu, na Smer, áno. Ja nehovorím, že Smer, to sú anieli. Politika je taká, proste každý niečo má za ušami, si myslím. Dejú sa teraz ataky vlastne, kto vie, či sa tie voľby uskutočnia, ako to bude. Som veľmi zvedavá. Už ako keby nemajú čo, vlastne už sú zúfali, tak robia sa takéto veci. Čiže vidím to ako taký rozpad, ktorý sa teraz deje na tejto scéne. Je to ale veľmi mazané. Jednu kauzu prekrie druhá kauza. Prečo? Aby sa pozornosť presmerovala niekde inde. Áno? Aby sa neriešili tieto dve osoby, tak pribudlo niečo iné. Pozor, tuto sa kradne, tuto sa porušuje zákon a je to krásne, v tomto systéme je to krásne, lebo ako keby v tomto systéme sa zo všetkého, aj z dobrého vie urobiť zlé, zo zlého sa vie urobiť dobré a vlastne deti sa zbytočne učia v škole, že musíš sa dobre učiť, budeš potom úspešný, budeš mať dobrú prácu. Malo by sa to zmeniť na... Vieš čo, ani sa nemusíš dobre učiť, stačí ti mať dobré kontakty a budeš úspešný. To je tá skutočná pravda. Pretože v skutočnosti veľa vecí sa deje cez kontakty, áno. Cez známych, cez elity. Je to veľmi nezdravé a vlastne to je to, prečo sa tá spoločnosť nemôže uzdraviť. Tá spoločnosť sa nemôže uzdraviť, pokiaľ tam niekto bude takýto, kto bude dávať takýto príklad. Pretože tam nie sú osobnosti, skutočné osobnosti. Všetko je to len hrané. A samozrejme v tej politike každý na niekoho má niečo a ako to bude pokračovať, tak to je záhada. Dajme tomu, že by to vyhral Smer, tak teraz čo
budú oni atakovať tých predošlých, to tiež nie je riešenie. Je tam veľa ega. Toto nie je už taká zdravá politika, kde by išlo o kolektív, o krajinu, áno, o druhých. To je vyslovene ego proti egu. Nič iné. A možno sme aj preto, že sme aj teraz v Levovi, je to tá Augustova cesta, tá Levia brána. Ona vlastne priniesla všeličo, pretože nám zomrel v rodine pes. Dávala som tam video. A je to zaujímavé, ako mne deň predtým bolo totálne zlé. Počúvajte, mne bolo tak zlé, aj psychicky, aj fyzicky. A ja som nechápala, že prečo, že čo to presne je. Už ráno som potom sondovala, že či sa niečo nestalo, alebo tak. A až potom vlastne prišla informácia, že už sa stalo zle s psom, že ráno sa mu vylialo oko, už nechodil, už nežral a on už naozaj bol starý v podstate. 14 rokov tuším žil, takže to je naozaj na psa je to dosť, takže odišiel do svojho psieho neba. No a niekedy, keď máme taký zlý pocit a nevieme prečo a sme v depresii, tak môže to byť aj tým, že sme takéto, v takomto spojení s nejakým zvieraťom alebo skrátka možno v rodine sa niečo deje. My si to ani neuvedomujeme, ako sme napojení medzi sebou. Takže vlastne som vošla do izby a zobrala som dve ladičky. Kto nevidel, ako harmonizovať telo ladičkami, tak si pozrite zoznam videí harmonizácie a tam ukazujem jednotlivé ladičky. Takže som vyšla do izby, zobrala som ladičky a nemohla som nájsť tú paličku od ladičiek. Tak som ich švácla o seba 5-2-8 a 3-6-9, ona je na mozog, ona ako keby prepája hemisféry. Taký veľmi špecifický, tenký tón. Takže som to z celej síly bam, bam, bam. A vtedy vlastne som cítila, že v ušiach sa mi niečo uvoľnilo. A vtedy vlastne až mi to prešlo a to už bol večer. Takže vlastne tie ladičky dokážu aj takto zvukom vy viete prebiť nejaký stav, ktorý na vás vplýva. Viete to zvukom ako keby... viete to zvukom proste prerušiť ako keby. A vlastne potom bol večer a ja som sa už obliekla, išla som von na prechádzku a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne tá Levia brána, tam veľa vecí v krátkom čase bolo nasekaných, áno. A tá informácia vlastne o tejto kauze prišla, myslím, že 9. Myslím, že prišla 7. u 8. ešte vlastne pred tou Leviou bránou. 7. u 8. nám zomrel aj Charlie, takže všetko bolo pred Leviou bránou a počas Leviej brány už sa to len dialo. Čiže veľké veci sa teraz dejú, niektorí ľudia ale absolútne nemajú o nich poňatia, čo je škoda, pretože fakt tie videá sú súprové, kto ste to nevideli, tak si to pozrite. Je to trošku aj groteskné, pretože je to veľmi humorné, že vlastne sa mu to takto podarilo, že vôbec, on to vôbec nevedel, že to takto je, niekto sa tam takto skrýva a chce mať súkromie a proste bola tam nejaká satisfakcia vykonaná, tá Božia ruka to skrátka takto zariadila, aby to takto bolo a bolo to až groteskné, až absurdné, ale stalo sa to a stalo sa to preto, lebo intuícia je viac ako rozum a zase sa ukázalo, že všetko zlé je na niečo dobré. Na jednej strane bola obrovská búrka, obrovský dážď. Pozrite si to všetko v tom videu, kde to vlastne Martin Daňo ukazuje. A na druhej strane zrazu
tam zbadal známe tváre a tváre, ktoré vlastne už pôsobia roky na tejto scéne a skrátka úplne absurdné. Zároveň tragikomické, áno, že on sa tam objavil. Potom tam je ten rozhovor s majiteľom hotelu, ktorý mu tam hovorí, že nech to nezverejňuje a urobí zlé tým ľuďom a tak. A on mu tam hovorí, že tu nejde o súkromie. Tu nám ide o to, že takéto veci vlastne sa nemajú stávať. Pretože každý má právo na spravodlivý súd. A spravodlivý súd sa nemôže udiať, ak vlastne sa takíto ľudia stretávajú a posúvajú si určité veci a manipulujú v tom priestore, manévrujú proste. Je to, počúvajte, je to ale tragické, ako vlastne to na Slovensku beží teraz a je mi jasné, že tá kauza, ktorá vznikla potom, vlastne s tým Gašparom, tak je to len presmerovanie pozornosti, áno, aby ako keby to prebilo to pôvodné teatro, to pôvodné fiasko, ktoré sa stalo vlastne cez tú levú bránu, aby sa to prebilo, prehlušilo, tak vymyslíme niečo iné, dajme tam niečo iné, čo bude šokujúce. Takto fungujú mainstreamové médiá. Veľa ľudí to ale nevie a nevedia odhaliť tieto stratégie, ale je to, počúvajte, toto je vlastne dôkaz, že ja vždycky hovorím, že vesmír sa o všetko postará. Bolo to tak aj v mojom živote, keď ma ponižovali v školstve, zatracovali verejné poníženie na porade, zosmiešnenie, našitie, ako keby oni na mňa našili, že som porušila pracovnú disciplínu, pritom ja som ju neporušila. Stiahnutie peňazí, áno, nemala som odmeny pol roka. Dehonestácia ľudská úplná, proste. Potom prešli roky a vlastne ja idem svojou cestou, žijem svoj príbeh tak, ako viem, najlepšie. Samozrejme, aj ja mám svoje prepady a ja mám svoje fázy, kedy rozmýšľam, na čo sme tu prišli, čo toto znamená. V tomto systéme je veľmi náročné tu zvládať, hlavne s takýmto druhom citlivosti. Ale treba si to užiť. V konečnom dôsledku ja si myslím, že my sme si to prišli len zakúsiť. My sme si to tu prišli len skúsiť, aké to je tvoriť v takomto priestore, kde sa všetko zrkadlí a kde vlastne to fakt funguje ako zrkadlo. Čiastočne samozrejme, pretože ten systém je pevne nastavený, máme finančný systém a nevieme sa od toho nejako oslobodiť a musíme jesť samozrejme, takže musíme mať peniaze, áno, aby sme si kúpili potraviny. Takže tak, teraz vlastne po určitom čase to vidím, že ako keby som taká spokojná, pretože vidím to aj na tomto prípade Martina Dáňa, že vlastne vesmír ako keby urobil ten mat, áno, ten pomyselný mat. A ja si myslím, že Martin Daňo má veľmi dobrých strážcov spirituálnych, aj keď on asi na tieto veci moc neverí a je veľmi taký ako racionálnejšie orientovaný, to nazvíme. Ale jednoducho oni mu to ukázali, a táto náhoda nebola až takou náhodou a možno to bol len ten správny tranzit, ktorý mu teraz beží, pretože tie severné uzly sa zmenili v tej astrologii a on je škorpión a vlastne on ako škorpión má trošku takéto odľahčenie, pretože uzly sa pohybali zo škorpiónskej linky ďalej. Takže je možné, že niekto ako keby obrátil kartu
a teraz to pôjde takto. Takže takto je to. Takže veľmi taký tragikomický príbeh, absurdný, taký aj tragický, že ako vlastne to je na našom Slovensku. No a hýbeme sa, veľa sme sa naučili na cestách, cestujeme Rakúskom. Tie drahšie ubytovania sa nám zdajú také neefektívne, neadekvátne. Treba vždycky hľadať nejaký stred. Tie lesné penzióny sme mali doposiaľ celkom dobrú skúsenosť a celkom dobré raňajky za celkom dobrú cenu. Aj keď samozrejme vidíte tam nejaké také nedokonalosti, áno, že záves je nevypratý a cítite prach a tak ďalej a tak ďalej. No ale nosíme si aj taký difuzérik do auta a vlastne potom si ho dávame aj do izby a prevonia nám to ako keby ten priestor. Čiže možno na budúce vám porozprávam o našich absurdných zážitkoch a smiešných zážitkoch z našich ciest, z našich koncertov a z našho bádania po Rakúsku. V každom prípade si myslím, že teraz keď sme sa vracali napríklad z Rakúska, tak sme si tam nakúpili po ceste a vlastne sme si šli oči vyočiť, aké oni majú lacné potraviny. Lacnejšie potraviny, ako keby idete za tie staré ceny, áno. Takže to len u nás je takto všetko predražené, že tri tuňáky, ja neviem, taký ten bál tých troch tuňakov stojí skoro do 4 eurá v bile. A tam vlastne na tej druhej strane si krásne ľudia kočirujú, si krásne žijú. Nehovorím, že všetko je úplne lacné, ale je to oveľa, oveľa lacnejšie. Na niektorých výrobkoch je totálne 100%, na niektorých. A ja si myslím, že tuto na Slovensku už dávno ľudia mali kričať na námestiach, o to viac teraz, keď sa stala táto kauza. Vôbec nikoho nevyzývam, aby tak urobil, aby bolo jasné. Iba rozhutujem, ako to je vlastne, že aj minule, keď som jednej známej hovorila, že aké sú drahé knihy, a ona mi na to povedala, že no ale oni si to musia vykryť, pretože oni sú ako keby musia si platiť nájom. A ja hovorím, ty sa mýliš. Jedna kniha nemôže stať 35 eur. To je prehnané. A ona vlastne sama bola prekvapená, lebo si to ako keby tak nevšimla, že na jednej knihe je rozdiel aj 10-15 eur. Takže keď si ju kúpite cez internet, tak niekedy je tam rozdiel aj 15 eur. Ľudia to nevedia, ľudia objavia nejakú knihu v týchto hlavných knihkupectvách a zrazu potom si čeknú na internet a chytia sa za hlavu. Takže nemôžu tu byť takéto rozdiely. Už dávno mali ľudia byť na námestí. Ja teda nie som zástanca nejakých protestov. Veľakrát som to hovorila, že to vôbec nefunguje. Preto, lebo keď bola vlastne koronavírusová, tak mne sa veľmi nepáčilo, že ľudia síce kričali na ulici, ale potom, keď boli v obchode, tak poslušne si vlastne dali rúško. A preto som považovala protesty za zbytočné, pretože som v tom obchode videla, že ja som jednoducho sama, ktorá ho nemá. A taktiež mi ľudia hovorili, že toto sa deje aj v ich práci, že oni sú sami a že ľudia sa nepostavia za to, aby sa rúška nenosili, aby sa zázračné tekutiny nediali a tak. Preto ja som vlastne hovorila, že je to úplne zbytočné, pokiaľ tí ľudia na tých pracoviskách si nedupnú a ako keby neurobia si tú hranicu, áno, že takto to nechceme. Teraz mám pocit, že už tu dávno mali byť protesty ako v roku 1989, pretože tak drahé potraviny, ako majú Slováci, tak to je obrovská hanba proste.
Normálne taká zlosť do nás vstúpila, keď sme prišli z Rakúska. Sadli sme do auta s tým nákupom a mali sme taký čudný pocit. Čudný pocit sme mali. A ono to vlastne dáva teraz už logiku. Všetko to dáva logiku. Múdri ľudia, ktorí sledujú priebežne dianie na Slovensku, tak dáva im to logiku. Pretože kto robil tieto protesty, keď ešte Kuciak zomrel, tak boli to práve takíto ľudia, ktorí jednoducho neboli to obyčajní ľudia, ktorí robili tieto protesty. Tak to poviem diplomaticky. Teraz nevidíme žiadne protesty. Samozrejme, pretože kauza sa týka práve tých, ktorí vlastne predtým sa snažili o určitú atmosféru na Slovensku. Začalo to vlastne Kuciakom. Vtedy vlastne ako keby bol taký pokus o zvrhnutie vlády, áno, že teraz všetko je zlé, túto sa kradne mafia. Ja nehovorím, že oni boli svätí muži, to vôbec nehovorím. Ale je to teraz zjavné a dáva to logiku, že tieto figurky museli odísť, aby prišli nové figurky. A tieto nové figurky to teraz takto kočirujú, ako to kočirujú. A Slováci, domnievam sa, že majú najdrahšie potraviny. Nepozerala som si štatistiky, stačila mi takáto cesta, kedy sme išli naspäť, zobrali sme bežné veci ako maslo, tuňaky, proste neviem čo všetko ešte kupujeme. A jednoducho sa to prejavuje. Prejavuje sa to aj v tej kvalite. Tuto sa nám dováža odpad. Samozrejme, však prečo by Slováci nemali? Však Slováci, oni vlastne nie sú až takí dôležití. My sme stále ostali východný blok. Napriek tomu, že je to Európska únia. My sme takí, ako áno, my sme stále zostali v tom východnom bloku. A ja si myslím, že nás likvidujú cez potraviny. Nás normálne likvidujú cez potraviny, pretože keď sa preveziete ďalej, tie potraviny inak chutia a dokonca sú ešte aj lacnejšie. Je to úplný výsmech všetkým Slovákom, takto sa nám smejú. Oni sa nám smejú do ksichtu a ľudia si zvykli na to, že knihy sú drahé, áno, ako tá moja známa, ktorá to ospravedlňovala. A hovorím jej, bola si sa pozrieť, veď jedna kniha, každá kniha stojí nad 29 eur. Takže ľudia si na to zvykli, my Slováci sme takí poslušní, áno, my vlastne niečo je také v nás, je tam tá téma z takého pošramoteného sebavedomia, toho by sme sa už dávno mali zbaviť. Mali by sme to ako keby vrátiť naspäť si takú nejakú takú identitu svoju a takú hrdosť a prestať sa opičiť po tých západných štátoch, uvedomovať si, kto sme a akú máme silu. A ja si myslím, že tým, že sa k nám dostávajú aj horšie potraviny, tak vlastne my sme získali aj určitú odolnosť, áno. Že my vlastne sme určitým spôsobom aj odolní. Takže už dávno, počúvajte, už dávno, tuto mali byť plné námestia. Je to moja iba úvaha, prečo to tak nie je, to je úplne jasné. Pretože všetko je nastavené, aby tie procesy išli tak, ako idú. Jedna kauza, ktorá je veľmi dôležitá, sa prekrie ďalšou kauzou, aby sa presmerovala pozornosť. No a Slovákom sa proste smejú do ksichtu, pretože tam opodiaľ máte úplne iný prístup, úplne iné ceny, úplne inú kvalitu. Proste stupne vám stupne adrenalín nejakým spôsobom. Začnete si klásť otázky, že prečo vlastne sme v Európskej únii, keď aj tak vôbec to nefunguje. Napríklad sa vôbec nehovorí o tom, že častokrát
je na tej rakúskej strane kontrola. Áno, vôbec hranice nie sú voľné. My sme tadiaľ prechádzali niekoľkokrát a niekedy sa stáva, že naozaj tam je čakačka a zatiaľ sme celkom dobre obišli vždycky. Oni si vytipujú vždycky jedno auto a niekedy tam ani nie sú, ale majú otvorené, majú to ako závora, že ako, aby to budilo dojem, že je tam nejaká kontrola. Niekedy tam je niekto, kto si vyberá určité typy aut. Niekedy tam je niekto, kto to púšťa so všetkou dôležitosťou a pátosom samozrejme. Čiže o tomto sa tiež nepíše, že vôbec hranice nie sú voľné. Vôbec. Takže vlastne ja som rada, že sa hýbeme, pretože sa nám výrazne otvorili oči. A vždycky, keď sa vrátime, tak začne nám to dochádzať, že čo sa tu deje, aké je tu ovzdušie, čo sa tým teraz myslí. A veľmi ma mrzí, že veľa ľudí si vlastne túto kauzu ani nevšimlo. Pretože samozrejme ten mainstream, on mlčí o tomto, on samozrejme to nebude rozmazávať, on o tom nebude písať, toto neuvidíte v hlavných správach a v televíznych novinách. Takže to ma veľmi mrzí a zároveň to je úplne geniálne spravené. Uvedomujem si tú geniálnosť tej skreslenej reality, áno? Že ja vám teraz môžem poslať fotku z internetu, z nejakého Macedónska a napísať, že vás pozdravujem, že som na dovolenke a vy si budete myslieť, áno, ona je tam. Môžem vám poslať video, ktoré bude, dajme tomu, od mojej známej, ktorá bola na dovolenke a môžem k tomu nahovoriť komentár a vyrobiť dojem, že ja cestujem po celom svete. Si zoberte, aká je táto ilúzia úžasná. Svojím spôsobom je to úžasné, tak to vlastne aj mainstream toto už pochopil, aký ten internet je úžasný a vlastne ako oni budú vytvárať presne to, čo chcú. A je to úplne geniálne, pretože to funguje. To funguje. To, my keď hráme na ulici, rôzne parky sú to a rôzne mesta, stačí, že jeden človek tam príde a začne to natáčať, zafunguje určitá davová psychóza a aj ostatní sa začnú pristavovať a začnú to nahrávať. Videli sme to niekoľkokrát a veľmi nás to ohromilo. Nestane sa to vždy, ale väčšinou z 99,9% áno. A vlastne aj to nám ukazuje, aká je tá davová psychóza silná. Že ľudia, keď vidia, že je tam viac ľudí a že sa tam niečo deje, tak aj oni to chcú vidieť a vlastne krásne tam pracuje tá energia kývadiel, ako to vlastne píše ten Vadim Zelen v tom transurfingu, áno. Čiže krásne tam pracuje energia kývadiel a skrátka vtedy si ešte viac uvedomujem, aký my sme vlastne svojím spôsobom manipulovateľní a aké je to jednoduché. Takže stačí, keby sme niekoho zamestnali, kto nás bude fotiť a robiť tú senzáciu. A vlastne vieme vytvoriť umelú realitu, že my sme elity, že my sme celebrity. A ostatní, keď to uzrú, tak vlastne aj oni to budú chcieť, áno, pretože tam pracuje tá zvedavosť, aj zvedavosť. Ale je to vlastne psychológia davu. Je to to presne, čo využívajú mainstreamové médiá. Takže toto, keď ľudia pochopia, tak si vylepšia život, pretože budú vedieť, kde sú sťahovaní, kde už nemajú veľmi identitu, kde konajú nejak tak skratovo.
A zároveň budú vedieť odpozorovať, kedy už im to prerastá cez hlavu a ako odísť z toho a ako sa odstrihnúť. A zároveň ako mať tú odvahu a byť tým prvým, ktorý ide svoju cestu. Áno? Takže je to také zaujímavé na tých cestách, že nám to ukazuje strašne veľa vecí, nás to učí a potom, keď sa vrátime, tak začne nám to tak všetko pracovať, dochádzať. A vlastne my si ani neuvedomujeme, v čom žijeme. Pretože si zoberte, že v Rakúsku napríklad tam ľudia majú v tých dedinkách totálne potvárané garáže. Proste oni nemajú strach, oni si tam kľudne dajú aj kľúče do auta a budú vás vítať a v lesnom penzióne pomaly sme vošli minule až do kuchyne tomu pekárovi a on tam bol sám. Tam už nepokračovala cesta, bol to posledný dom. Tí ľudia sú v pohode s tým. Oni si dôverujú. Oni vedia, že nič sa im nestane a že keď sa im niečo stane, tak vlastne vyrieši to tá polícia. Takže samozrejme má to aj svoje tiene, o ktorých som hovorila. Je to tá poslušnosť. Občas treba použiť rozum a proste keď ste v nejakej kolóne, tak nebudete na silu dodržiavať rýchlosť. Keď proste treba predbehnúť a obehnúť, aby ste vlastne nekazili cestu ďalším ľuďom. Čiže toto je taký tieň trošku Rakúska. Samozrejme, aj oni sa majú čo učiť spirituálne. Je to iné, pretože oni nezažili komunizmus. Oni nevedia celkom odhadnúť až tak tie manipulácie. Áno, oni, tam je tá dôvera v ten systém, v tú vládu. Čiže to je zároveň aj taký tieň. Ale inak to funguje a samozrejme, niečo je pozitívne, niečo je negatívne, ale potom, keď sa vrátite, tak vlastne, keď počujete zároveň tých ľudí, ktorí vám budú stále posielať tie katastrofické videá a zároveň to dôležité nevidia, tak vlastne zostanete trošku frustrovaní. Takže ja by som si želala, aby sme boli viac všímaví, aby sme nebrali celkom, aby nám nebralo pozornosť to, čo je také prvoplánové, ale aby sme vedeli čítať medzi riadkami. Dnes už ľudia prestávajú aj metaforám rozumieť. Vnímam to tak, že aj keď pracujem s tými kartami, tak ľudia presne chcú povedať, čo majú robiť, ako to je, oni ich nezaujímajú nejaké symboly. Čiže viac sa vrátiť k takému niečomu pôvodnému. Samozrejme, že teraz sú aj spolky na vzostupe, takže dávajte si pozor, do čoho leziete. Veľa je teraz takého porušeného. Ja by som povedala, že aj v osobnom rozvoji je veľa porušeného. A treba sa fakt naciťovať na seba. Treba aj zároveň poznať ten svoj kód, aby ste vedeli, s čím máte dočinenia. A samozrejme, nebrať to úplne, akože teraz toto úplne je takto. Lebo nová alternatíva, to už som hovorila minule, že nám ukazuje tie prístroje, áno. To je vlastne alternatíva, ktorá je prezlečená, teda je to alopatia prezlečená za alternatívu, je to tá moderná medicína prezlečená za alternatívu. To sú tie prístroje, ktoré vám povedia, čo máte jesť, čo máte robiť, aké si máte dať lieky. A nemusí to tak byť, ako sa to vlastne tam hovorí. Dobre, 1.58. Dnes to je také trošku dlhšie video. Verím, že nejaké aha momenty ste pochytali, dôležité, ktoré proste tam zazneli. A vlastne všetko, čo ja propagujem a ponúkam, tak nájdete na mojom webe. Viem vám poradiť ohľadne minerálov, ohľadne zdravia,
Prešla som všelijakými trablami, takže viem vám dať nejaké tipy a tak. Viem vám poradiť, aký kód máte čiastočne a kam ísť. Viem vám urobiť kartové videjko, ktoré je odpoveďou na nejakú otázku. Toto všetko vlastne tam máte. Kto by chcel ešte nejaké trička, viem vám namaľovať aj nejaký motív na želanie. Ešte tuto máme nejaké trička bavlnené. No a tak. Takže pozdravujem vás. No a áno, a ešte tie online kurzy tam mám. Hypersenzitivita, ako vlastne pracovať s vizualizáciami, to ja používam na dennej báze. To ja používam niekedy aj v obchode, aj v električke, aj proste všade. Potom, čo tam je ešte to cvičenie a chystám ešte nejaké nové, taký nejaký 10-minútový tréning. Menej je viac, pretože ten už mám odskúšaný. No a tak. Takže majte sa krásne, snažte sa naciťovať na seba. No a kto je na dovolenke, tak nech si užíva dovolenku. Verím, že sa máte fajn. No a o cestách a našich výpravách, tak to budeme rozprávať na budúce. Posielam vám srdiečka, no a majte sa krásne. Bye, bye.